Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie TypeScript a Kodery. Venujem sa tu tréningu, úroveň nižší začiatočník. Sme v kapitole, kde sa venujeme logickým premenným. Level číslo 2. Máme zistiť na základe veku, či som dospelý alebo nie. Ak ten vek bude väčší alebo rovnako 18, tak áno. Inak, ak bude menší ako 18, nie. Ale nevraciame reťazec. Áno, nie, ale ako vidíme tu, navratová hodnota je logická hodnota. Buď pravda, alebo nepravda. Vstupom je teda vek. Vek je číselná hodnota. Takže dvojbodka a číslo. A navratová hodnota bude logická hodnota. Takže dvojbodka a boolean. Tentoraz sme doplňali dva údaje. Takže musíme test spustiť manuálne. Pri jednom údaji sa spúšťa test automaticky.